Vždy som sníval, že budem vrcholovým športovcom. Ale nakoniec som sa stal multimilionárom. Stavte si na Eurojackpot aj vy. Eurojackpot. Vítajte v klube. Boom, boom, boom. Boom, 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 boom. Boom, boom, boom. Boom, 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 boom. Prekvapivo lahodná, pretože kávu u nás si vychutnáte vždy čerstvú, pripravenú z kvalitných kávových zrn. Navštívte najbližší Fresh Corner na čerpacej stanici Slovnaft. S nami si nepovrčíte, ale zostanete eko. Eskútre od SPP. Tento program vám prináša... Vážení športoví priatelia, dovolte mi privítať vás na prvom semifinálovom zápase turnaja Final Four slovenského pohára v hádzanej. Zmien medzi družstvami. Medzi družstvami Julen Michalovce a HK Sokol Banovc a Bebkov. Ďakujem.
Dušie Michalovce s číslom 4 na adrese Nada Čorovič. 5 Lívia Kucková. Štefaníková. 8 Natália Dmit. S nami si nepovrčíte, ale zostanete eko. Eskútre od SPP. Alexandra Rácikova. 10 Anabela Placha. 12 Alžbeta Bežová. 17 Magdalena Bežová. 18 Jana Maňová. Martina Šipková. 20 Galková. A 33 Andrea Križanová. Trénerom pánov 1 Petravov je Richard Matiš. Rozhodkyňami dnešného súboja. Tento program vám prináša... Vždy som sníval, že budem vrcholovým športovcom. Ale nakoniec... Som sa stal multimilionárom. Stavte si na Eurojackpot aj vy. Eurojackpot. Vítajte v klube. Boom, boom, boom. Boom, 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 boom. Boom, boom, boom. Boom, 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 boom. Wow.
Prekvapivo lahodná, pretože kávu u nás si vychutnáte vždy čerstvú, pripravenú z kvalitných kávových zrn. Navštívte najbližší Fresh Corner na čerpacej stanici Slovnaft. Prednalo Sivo Skorová, Bibiana Štefaníková. Prihoden zniežila Magdalena Bezová. Let's go.
je 4-1 autorkou gólu bola Nikoleta Trunková. Adriana Holová zvýšila na 5-1. Martina Potenčová upravila na 6-1. Na 2 minúty vylúčená Magdalena Božová.
Nikoleta Trunková vyšila na 7-1. Bibiana Stepaníková 8-1. Alexandra Ratiková prejmala Pílo Korigována 8-2. Nikoleta Trunková vyšila na 9-2.
Valtová zložila na 9 trest. Do Michalovce 10-3. S nami si nepovrčíte, ale zostanete eko. Escutre od SPP. Vždy som sníval, že budem vrcholovým športovcom. Ale nakoniec som sa stal multimilionárom. Stavte si na Eurojackpot aj vy. Eurojackpot. Vitajte v klube. Tento program vám prináša... Thank you.
Adriana Holejová zvýšila na 16-8. Čorovnič zvýšila na 17-8. Martina Šipláková znížila na 17-9. Michaela Štefanová zvýšila na 18-9. Milica Trifunovič zvýšila na 19-9. Thank you.
Alexandra Ráciková z Nižiana 19-10. Nada Čerovič 20-10. Na 2 minúty vylúčená Nada Čerovič. S nami si nepovrčíte, ale zostanete eko. Eskútre od SPP. Vždy som sníval, že budem vrcholovým športovcom. Nakoniec som sa multimilionárom. Stavte si na Eurojackpot aj vy. Eurojackpot. Vítajte v klube. Vždy som sníval, že budem vrcholovým športovcom. Ale nakoniec som sa stal multimilionárom. Stavte si na Eurojackpot aj vy. Eurojackpot. Vítajte v klube. Prekvapivo lahodná, pretože kávu u nás si vychutnáte vždy čerstvú, pripravenú z kvalitných kávových zrn. Navštívte najbližší Fresh Corner na čerpacej stanici Slovnaft.
To program vám prináša... Tento program vám prináša... Tento program vám prináša...
Zriadiť si elektrinu od SPP je rovnako jednoduché ako cvaknutie vypínačom. Zriadiť si elektrinu od SPP je rovnako jednoduché ako cvaknutie vypínačom. Zriadiť si elektrinu od SPP je rovnako jednoduché ako cvaknutie vypínačom. Ahoj, poďme, hrá sa o veľké milióny. Nič vás nenaštartuje lepšie, veď kto by si pre ne nešiel? Stavte si na Eurojackpot čo najrýchlejšie. Už tento piatok. Eurojackpot, vítajte v klube. 2 pivo lahodná. Prečo kávu si chutnáte vždy čerstvú, pripravenú kvalitných kávových zrn. Navštívte najbližší Fresh Corner na čerpacej stanici Slovna. Milióny. Nič vás nenaštartuje lepšie. Veď kto by si pre ne nešiel? Stavte si na Eurojackpot čo najrýchlejšie. Už tento piatok. Eurojackpot. Vítajte v klube. Tento program vám prináša... Zlatko, to čo je za zvuk? SQ 300. SQ 300? No. Vidíš, som ti hovoril. SQ 300. S nami nikoho nezabudíte. SQ 3 od SPP. Thank you.
Nada Čorovič zvýšila na 22-20. 22-12, pardon. Gálková, Hana Gálková znižila na 22-13. Michala Štefánová upravila na 23-13. Milica Trifunovič zvýšila na 24-13. Thank you.
na 2 minuty vylúčená najlepšia. Dve minúty vylúčená domáca Evgenia Kohuch. Tento program vám prináša... Ahoj, poďme! Hrá sa o veľké milióny. Nič vás nenaštartuje lepšie. Veď kto by si pre ne nešiel? Stavte si na Eurojackpot čo najrýchlejšie. Už tento piatok. Eurojackpot. Vítajte v klube.
Dve minúty vylúčená hráčka Bánoviec Alexandra Raciková. A zo sedmičky zvýšila na 25 Lívia Kľučková. Znižila pred malou chvíľou Martina Šipláková. A zápäť na opačnom konci Natália Dmitrenko, 26-14. Natália Dmitrenko zvýšila na 27-14. Sabina Maďanková upravila na 27-15. Na vzapätí na 28-15 zvýšila Valéria Duminová.
zo sedmičky Hana Galková znižila na 28-16. Ica Milica Trifunovič 29-16. Nica Trifunovič, 3-16. Galková koridová na 30-17. Na 2 minúty vylúčená hostujúca Andrea Križanová. Lúvia Kočková, 31-17. Miriam Kakašíková, 32-17. Thank you.
Miriam Kakaščíková 33. Tento program vám prináša... Dve minúty vylúčeného hosťujúca Magdaléna Bežová. Evgenia Kohuch zvýšila na 34-17. Na dve minúty vylúčená Michalovčanka Miriam Kakaščíková.
Milica Trifunovič je zvýšila na 35-17. Nada Čorovič je zvýšila na 36-17. Kde to bude vidno?
Na zväzov vám to ide. Na 2 minuty vylúčená Milica Trifunovič. Tento program vám prináša... Poďme, hrá sa o veľké milióny. Nič vás nenaštartuje lepšie. Veď kto by si pre ne nešiel? Stavte si na Eurojackpot čo najrýchlejšie. Už ten...